Dobrý večer, Meredith Whitney, americká analytička, ktorej sa pripisuje veľmi úspešný odhad toho, ako sa v skutočnosti v ostatných rokoch vyvíjal americký trh nebonitných hypoték, je vydatá za profesionálneho boxera, a keď sa ja spýtam, čo pre Boha môže spájať špičkovú analytičku s profesionálnym boxerom, pokiaľ je tú pracovnú oblasť, ona odpovedala, ono obidvaja vidíme do ringu a musíme si byť istí, že nám publikum rozumie. To len ako taký úvod k tomu, bol som upozornený, že aby som nepodceňoval auditorium konzervatívneho inštitútu, ktorému ďakujem za pozvanie. Tie moje grafy sú pokusom o vnesenie takej širšej perspektívy do toho, čomu čelíme, a krátkeho a pokiaľ možno jednoduchého, ale dúfam, že zrozumiteľného názoru na to, aký je teda rozpočet vytierajúčeho na rok 2011. Tá východisková pozícia, ktorej sa Slovensko ocitlo na začiatku najvážnejšej povojnovej recesie, bola oproti susednom regióne neporovnateľne lepšia. Aj vďaka šťastne načasovanému prijatiu eura, za ktoré možno dať kredit aj toto pánu štátnemu tajomníkovi, sme posledné zvýšenie ratingu zažili v decembri 2008 uprostred tých najvážnejších turbulencií na finančných trhoch. Treba si pripomenúť, že to zvýšenie slovenského ratingového hodnotenia prišlo doslova niekoľko týždňov potom, čo sa Maďarsko ocitlo v situácii, ktorú opisoval pán štátny tajomník, že si v jedno oktobrové štvrtkové ráno na finančnom trhu žiaden účastník trhu nebol ochotný nakupovať štátne dlhopisy. Maďarsko ešte v oktobri 2008 bolo nútené siahnuť po medzinárodné pomoci Medzinárodného menového fondu, s ktorou majú teraz skúsenosti aj mnohé ďalšie krajiny, aj oveľa známejší členovia eurozóny. K tomu, prečo má vôbec zmysel diskutovať o tom, aby sa verejné financie viedli tak, aby si krajina dokázala požičiavať na splatné staré dlhy vo vlastnej režii. Maďarsko sa presvedčilo v roku 2008, a to narážam aj na to, ako na spôsob a tempo rozpočtovej konsolidácie. Maďarsko v roku 2009 zažilo to, že konsolidácia, ak sa odkladá a ak sa uskutočňuje v réžii externých záchrancov, je oveľa bolestivejšia a oveľa radikálnejšia, než ak sa rozhodnutia tej konsolidácie, ak je rozhodnutia o tej konsolidácii v rukách miestnych politikov. V podstate výsledky maďarských volieb tento rok rozhodlo práve to, že Maďarsko sa v roku 2008 ocitlo v situácii, kedy bolo závislo od záchranného balíčka Medzinárodného menového fondu. A tie radikálne, oveľa radikálnejšie rozpočtové opatrenia, ktoré uskutočnila socialistická vláda v roku 2009, neboli prejavom jej osvieteného pochopenia toho, čo je pre verejné financie, tak ako pre financie každej domácnosti dobré, ale boli len vynútené podmienkami, ktoré prichádzajú s každou externou pomocou. Tie vynútené podmienky, ktoré prichádzajú s každou externou pomocou, sú dôvodom napríklad toho, že keď Írsko v nedeľu požiadalo pomoc Eurovalu, už v pondelok prišli signály o tom, že írska vláda zrejme sa rozpadne. Výhodou, alebo z môjho pohľadu, veľký didaktický prínos tých posledných dvoch rokov bol v tom, že to, čo znelo ešte pred dvoma rokmi ako také efemérne číslo, nejaký deficit štátneho rozpočtu v sumách, ktoré bežný človek nevie tak ľahko preložiť ani do vagónov, rožkov alebo do počtu televízorov, nám pripomenulo, prečo má význam hovoriť o zdraví verejných financií a prečo má význam usilovať sa o najzdravšie verejné financie v prípade tej situácii, v ktorej sme dnes, o znižovanie deficitu. Ak by som si pomohol príkladom s rodinou. Rodina, ktorá nemá žiadne dlhy a dokonca má nejaké úspory, sa naozaj môže slobodne rozhodnúť o tom,
koľko v daný mesiac zo svojho príjmu minie a či nebodaj neminie aj viac, než zarobila, teda či nesiahne na vlastné úspory. Štáty, prakticky žiadne štát nie je v takejto pozícii. Prakticky každý štát je v pozícii zadlženej rodiny, ktorá si požičiava na obmedzený čas a musí tie splatné pôžičky, okrem toho, že sa neplatí úrok, musí ich refinancovať novou vydávanými dlhopismi. To je ten aspekt toho, prečo je dôležité prihliadať na názory finančných trhov, prečo je dôležité, ako hovorí taký populárny vtip, počúvať, čo si myslia tie súpy kružiace nad akoby obeťou, ktorou sa v tomto roku stalo napríklad Grécko a v nedeľu svojím spôsobom aj Írsko. Vďaka tomu najlepšiemu ratingu, ktorý ešte pred dvoma rokmi vyzeral ako nejak opäť niečo ťažko uchopiteľné, sa Slovensko teší tomu, že finančné trhy ho počas ostatných dvoch rokov vnímali ako najlepšie riziko, teda najlepšie, najnižšie riziko, za ktoré požadovali najnižšiu rizikovú prirážku. Podceňovaný fakt je to, že aj počas ostatných dvoch rokov riziková prirážka podľa cien poistiek pred rizikom defaultu bola na Slovensku vďaka euru a vďaka euroodporanému ratingovému hodnoteniu nižšia než v prípade Česka, citeľne nižšia než v prípade Poľska a dá sa povedať, že násobne nižšia ako v prípade Rumunska alebo Maďarska. Riziková prirážka je to okolo viac za pôžičky priplácané oproti bezrizikovým alebo dlžníkom s tým najnižším rizikom, čo v prípade slovenských štátnych dlhopisov je Nemecko. Aj vo chvíli, kedy je nevyhnutné dať v rozpočte miesta pre úspory, je dobre si pripomenúť, že rozdiel vo vnímaní rizika, rozdiel v ratingu, rozdiel v platených úrokoch z pohľadu štátnych financií znamená aj rozdiel na každoročne platené úrokové náklady. V minulosti každé voľby, krátko pred voľbami sme na Slovensku boli svedkami diskusie o tom, či alebo nakoľko bezpečné sú investície do slovenských štátnych dlhopisov. Faktom je, že pred prakticky každými voľbami, ktoré znamenajú aj z pohľadu hospodárskej politiky prípadnú diskontinuitu v doterajšom vývoji, dochádzalo na Slovensku pravidla k zvýšeniu rizikovej prírážky. Ak sa pozrieme na to, ako sa riziková prírážka vyvinula v úvode roku 2009, teda počas kulminácie tých turbulencií na finančných trhoch a nakoľko sa zvýšila pred tohto ročnými parlamentnými voľbami, tak vidíme, že tá reakcia finančných trhov na blížiace sa voľby nebola ani zďaleka tak dramatická, ako v čase, keď sme boli v zajatí udalosti na svetových trhoch. Okrem toho, na tom grafe je vidieť aj to, že vznik stredopravej koalície finančné trhy ocenili aj znížením rizikovej prirážky, zjednodušene povedané, zlacnením úverov pre dostupných pre štát. Na druhej strane ten graf, ak sa pozrieme na to, ako sa vyvíjala prirážka pred voľbami a po nich, je vidieť, že po voľbách finančné trhy predsa len vnímajú citlivo to, že zo Slovenska sa stala krajina s dvoma po sebe nasledujúcimi 8% deficitmi verejných financií, je vidieť, že prvá reakcia na výsledky bolie zo strany ratingových agentúr bola doslova v priebehu 24 hodín pozitívna v tom, že sa očakávalo, že takto zložená koalícia bude mať odvahu na nevyhnutné, potrebné, ale bolestivé, politicky bolestivé reformy a rozpočtové, opatrenia rozpočtové konsolidácie. Aj to, že tá dražoba našich pôžičiek pretrváva na finančnom trhu, naznačuje, že finančné trhy veľmi citlivo vnímajú jednak tú výšku deficitu, ktorý je naozaj porovnateľný s írskym deficitom v roku 2000,
2008, a rovnako aj to tempo konsolidácie. Ako som ukázal na to predchádzajúcom grafe, stále sme však krajinou, ktorá v porovnaní so susedmi sa teší najlepšiemu riziku. Napriek tomu signály z finančných trhov, od ktorých je prakticky každá vláda závislá, sú stále skôr váhavé. Ako už bolo spomenuté, v októbri si napriek tomu Slovensko dokázalo veľmi úspešne požičať až na 15-ročnú splatnosť v objeme, ktorý celkový dobyt investorov dosiahol viac než 4 miliardy eur, akceptovaný objem bol 1,5 miliardy eur. To opäť dáva to troška aj do kontextu budúcoročnú potrebu refinancovania. Čisto teoreticky, ak by si v dnešnej situácii, ak by Slovensko dokázalo investorov presvedčiť, že jeho rozpočtová kondícia sa nezhoršuje, ale je na tej úrovni, aký bola v októbri. A ak by mu nezáležalo na úrokoch, ktoré platí, a na tých úrokoch záleží, tak by Slovensko čisto teoreticky v prípade takéhoto dobytu, aký sme zaznamenali na začiatku októbra, dokázalo ten budúcoročný dobyt, hovorím o extrémnom prípade uspokojiť v dvoch aukciách. Ak sa pozrieme na tie aukcie z tohto ročného apríla a októbra, Slovensko si na jeden vstup dokáže na finančných trhoch počať 1,5 až 5 miliardy eur. Ešte jedna poznámka, ktorý je cene za pôžičky. Netreba, súhlasím s tým, že aukcia eurobondov v oktobri bola úspešná, čo sa týka získaného objemu priťahnutého dobytu investorov, ako aj splatnosti pôžičky. Naozaj platí, že v situácii, keď sú finančné trhy turbulentnejšie, spravidla aj transakcie, či už sú to medzibankové vklady alebo schopnosť požičať si na finančnom trhu, spravidla dochádza k tomu, že je viac tých transakcií s krátkodobým horizontom, menej tých dlhodobých požičiek, schopnosť požičať si, vydať 15-ročné dlhopisy uprostred situácie, kedy krátko po Grécku sa zostrelo napätie okolo Írska, je rozhodne úspechom. Zároveň si však treba pripomenúť, že za tú pôžičku sme platili, ako hovorím o tej riskovej príražke, 150 bázických bodov, inými slovami, za to, že v lani a tento rok Slovensko hospodári sa 8% deficitom štátneho rozpočtu si investori vypýtali vyššiu rizikovú príražku. Tá rozpočtová nedisciplinovanosť, ktorú možno až tak citlivo nemusí pociťovať na tú aj Slovensko do fláca. Veľmi krátky pohľad na to, ako sa vyvíjal deficit nielen na Slovensku, ale aj v ostatných krajinách regiónu v tých ostatných rokoch. Slovensko je tá svetlomodrá čiara. V prvom rade dobre si pripomenúť, že dramatickú konsolidáciu už Slovensko raz absolvovalo. Nie je to niečo bezprecedentné. V roku 2000 deficit verejných financií na Slovensku presiahol už 12% domáceho produktu. Prakticky do roku 2003 sme ho dokázali znižiť pod 3% hranicu. To k tomu, či je reálne, aby Slovensko dokázalo ozdraviť verejné financie a či sa treba obávať niečoho drakonického, ak si spomeneme na tie obdobia rokov 2000 až 2003. Myslím si, že tá rozpočtová konsolidácia, keďže sa spájala aj so štrukturálnymi reformami, ktoré posilnili konkurencieschopnosť slovenskej ekonomiky, je dosiahnuteľná. Rovnako len aby som nehovoril dlho, je tu vidieť aj rozdiel v tom, prečo, čo vedlo k tomu, že v októbri 2008 na dlhopisovom trhu v jednoštvrtkové ráno nikto nebol ochotný kupovať maďarské štátne dlhopisy, a Slovensku vďaka prijatiu eura v decembri 2008 zvýšili ratingové hodnotenie. Treba si všimnúť, že Maďarsko prakticky v roku 2002 až 2006 v Maďarsku sa k tomu vzťahu s finančnými trhmi, o ktorom hovoril aj pán štátny tajomník, stavialo tak, veď
predsa nám požičiavajú, čo je to deficit, také nejaké fiktívne číslo. Výrazne vyššie deficity Maďarska počas tých dobrých rokov konjunktúry viedli k tomu, že Maďarsko na veľmi tvrdo narazilo v tej najnevhodnejšej chvíli, v čase, kedy okrem globálnej recesie muselo prijať aj doslova diktát externého záchrancu, od ktorého bolo závislé po tom, čo si nedokázalo požičať na finančných trhoch. Zároveň ten graf ukazuje aj to, že to zhoršenie rozpočtovej situácie v roku 2008 a 2009 na Slovensku, či už ak to porovnávame so susednými krajinami alebo s vývojom v eurozóne, bolo cyklickým dôsledkom najvážnejšej povojnovej recesie. Pohľad na tieto regionálne porovnanie, pokiaľ ide o výšku verejného dlhu. Tu je opäť, tá červená čiara je príklad susedného Maďarska s opäť stupňou horším ratingom. Tá modrá čiara je príklad Slovenska. Relatívna miera zadlženia Slovenska od roku 2000 do konca roku 2008 klesla z takmer 50% HDP na menej než 29% hrubého domáceho produktu. Čo je dôležité si pripomenúť pri pohľade na tú čiaru, vyzerá to, ako keby Slovensko v tých rokoch odmazávalo svoj dlh. V nominálnych číslach objem dlhu vyjadrený v peňažných jednotkách aj počas týchto rokov rástol však pomalšie, než rástla slovenská ekonomika. Čo je zároveň aj odpovedou na to, keď sa niekto v súvislosti s medzinárodnými turbulenciami pýta na to, ako sa tie krajiny z tých dlhov dostanú. Ten príklad Slovenska z roku 2000 až 2008 je ukážkovým príkladom toho vyrastenia z dlhu, teda situácie, kedy zdravé rozpočtové hospodárenie s deficitom, akceptovateľne nízkym deficitom alebo vyrovnaným rozpočtom, hospodárenie, ktoré vytvára predpoklady pre dostatočne silný hospodársky rast, vedie k tomu, že s klesajúcou relatívnou mierou zadlženia rastie aj ratingové hodnotenie krajiny, klesajú úroky, alebo zlepšuje sa hodnotenie finančných trhov, klesajú zaplatené úroky. A ešte tá poznámka. V tom medzinárodnom porovnaní v tomto roku výška verejného dlhu Slovenska prekročí 40% hrubého domáceho produktu. Ak sa na to pozrieme z takéhoto odstupu porovnania v regióne aj porovnania s eurozónou, samotná výška verejného dlhu Slovenska nie je tak alarmujúca ako tempo, akým došlo k jeho zhoršeniu z 28% na viac než 40% v priebehu len dvoch rokov. To tempo zhoršenia je to, čo môže vyvolať aj v očiach ratingových agentúr, ako sme videli na predchádzajúcom grafe, aj v očiach finančného trhu obavy a znepokojenie vedúce k vyšším požadovaným úrokom. Veľmi sa ospravedlňujem, ak toto na prvý pohľad vyzerá ako príliš zjednodušujúci graf, ale týmto grafom chcem ilustrovať jednak tú tému, dá sa vôbec v štátnom rozpočte šetriť, alebo ako sa dá skonsolidovať, pretože nezatvoríme štát, musí štát vykonávať niektoré verejné poskytovať dohodnuté verejné služby. Okrem toho tiež odpovedám na otázku, ako sme sa ako premiér regiónu s tak výborným rejtingovým hodnotením a s klesajúcou relatívnou mierou zadlženia ocitli v situácii, že dnes diskutujeme o tom, že na Slovensku je neudržateľný vysoký deficit verejných financií a treba nevyhnutne škrtať. Ako som už spomenul, v roku 2009 a 2010 tá zelená čiara príjmy štátneho rozpočtu boli opäť cyklicky zasiahnuté oslabením hospodárskej aktivity. To je to, prečo má význam o tom opäť na pohľad teoretickom čísla, ako je rast hrubého domáceho produktu, diskutovať oslabenie hospodárskej aktivity sa priamo dotýka oslabenia príjmov štátneho rozpočtu a zároveň ten graf ukazuje, že napriek globálnej recesii vývoj výdavkov štátneho rozpočtu mierol ďalej smerom nahor a výsledkom teda je to prehodnenie
deficitu štátneho rozpočtu. Rovnako však ten grafik pomína, že s deficitom Slovensko, možno povedať z toho teoretického pohľadu, trocha ľahko vážne hospodárilo aj počas rokov konjunktúry. To je to, na čo teraz tak bolestivo doplácajú niektoré členské krajiny eurozóny. Tie ostatné dva roky boli didakticky užitočné v tom, že ilustrovali to, prečo majú význam tie apely analytikov na to, že zodpovedné verejné financie znamenajú vyrovnaný alebo prebytkový štátny rozpočet v dobrých časoch, aby v tých zlých časoch bolo z čoho financovať deficit verejných financií. Zároveň sme odpovedali preto na to, prečo napriek relatívne nízkej miere zadlženia si nemôžeme povedať, tak poďme smerom tým 80% HDP. Máme z čoho míňať. Skúsenosti Irska a Maďarska hovoria sami za seba. A posledná poznámka k tomu grafu, keď sa padne tá otázka, dá sa vôbec konsolidovať, veľmi jednoduchý pohľad hovorí, o koľko viac verejných služieb poskytoval štátny rozpočet napríklad v roku 2005, než ich poskytuje v roku 2010, keď na to potrebuje prakticky dvojnásobné výdavky. Opäť je to dramatické zjednodušenie, pri tej otázke, ako konsolidovať, sa možno opýtať, ako sme to robili pred tými 5 rokmi, keď opäť odhľadnúť od inflácie sme dokázali hospodáriť s oveľa nižšími príjmami. Rovnako, nechcel som ten graf už komplikovať, ten graf ilustruje, že roky rekordného rastu hospodárstva až do roku 2008 sprevádzal aj mimoriadne silný rast rozpočtových príjmov, ktoré, ako ukazuje tá modrá čiara, neboli využité na to, aby sme vyrovnali štátny rozpočet, ale boli využité na, ako vidíte, dynamický rast rozpočtových výdavkov. A posledná poznámka, ako už ustalo to predchádzajúci graf, situácia je vážna. Recesia, najvážnejšia povinová recesia, udrela na príjmy štátneho rozpočtu a tým treba nevyhnutne prispôsobiť aj výdavky. Ak by som si pomohol príkladom preplánované moci, spôsob na oživenie alebo prebratie umávaného organizmu je možno naliatie si silnej druhej horkej kávy. Takúto silnú horkú druhú kávu si museli naliať napríklad v Rumunsku, kde ten priebehu tohto roka pristúpili napríklad po zvýšeniu DPH o 5% bodov vo verejnej správe prepúšťali štvrtinu zamestnancov, siahli po plošných 20% zníženiach platov vo verejnej správe. Opäť na adresu nevyhnutnej konsolidácie, ktorá opäť príklad nielen Írska, Grécka, ale aj susedného Maďarska, ktorá je nevyhnutnou. Na adresu nevyhnutnej konsolidácie verejných financií zaznieva taká populárna konosa, že zasa si to zaplatia ľudia. Treba si pripomenúť, že štátny rozpočet nemá vlastné peniaze. Štátny rozpočet má iba peniaze, ktoré vyberie od Petra, aby ich prerozdelil Pavlovi. Konsolidácia verejných financií sa dá uskutočiť jedine škrtmi po výdavkoch, zvýšením daňových príjmov, alebo kombináciou týchto dvoch opatrení cestou. Iná cesta nie. Podľa môjho názoru ten rozpočet na budúci rok možno označiť ani nie tak za silnú horkú kávu ako skôr za kapučino, ktoré je kombináciou tak toho nepopulárneho zvyšovania daňových príjmov, hoci ho nie je až tak, ako zaznamenali v Maďarsku ešte v minulom roku, alebo v Rumunsku, a zároveň tie škrty vo výdavkoch, ktoré z pohľadu voliča sú možno populárnejšie. Niekto by mohol vnímať túto úlohu tak triviálne jednoduchú na pozadí toho predchádzajúceho grafu, veď teda keď klesne rodine príjem, tak prispôsobí výdavky, vec je vyriešená. Náš to na dve zádrhele.
ako spomenul pán štátny tajomník, vplyv na, na tempo hospodárskeho oživenia v prípade malej a otvorenej ekonomiky, ktoré, o ktorej konjunktúra ale aj recesii naozaj rozhoduje zahraničný dopyt, ten vplyv konsolidácie verejných financií na oslabenie hospodárskeho rastu možno označiť svojím spôsobom za skôr kozmetický. To, na čo naráža tá úloha konsolidácie verejných financií, ten druhý dôležitý faktor v hospodárskej realite malej otvorenej ekonomiky, je schopnosť dostatočne konkurovať na zahraničných trhoch, preto tam mám tú poznámku o nevyhnutnom udržaní konkurencie schopnosti ako nejakom prostredí tej konsolidácie. Prečo konkurencie schopnosť? O tom sa presvedča napríklad Portugalsko. Portugalsko sa ocitulo v podobnom koši ako Grécko alebo Írsko, pričom Portugalsko ešte v roku 2008 plnilo maastrichtské kritériá, teda hospodárilo s deficitom nižším ako 3%. To prehodzenie v ostatných dvoch rokoch spôsobila globálna recesia. V prípade Portugalska súcime stojí neistý, zvlášť tým, že či krajina, ktorá aj počas predchádzajúcej konjunktúry rastla veľmi pomaly, bola nedostatočne konkurencieschopná, či dokáže vo svetle nevyhnutnej konsolidácie, teda škrtania, ktoré sa prejaví v ďalšom oslabení hospodárskeho rastu, či dokáže vyrásť z toho dlhu, či dokáže dosiahnuť čo najskôr ten stav, kedy deficit, kedy každoročná sekera, ktorú vláda zatína, bude nižšia ako tempo hospodárskeho rastu. Tá nevyhnutnosť udržania konkurencieschopnosti zároveň dáva odpoveď na to, prečo pri úvahách o zvyšovaní daní sa, pokiaľ je možné, treba vyhýbať zvyšovaniu priamých daní. Práve naopak, aj tie krajiny, ktoré konsolidujú verejné financie v snahe posilniť konkurencieschopnosť a hospodársky rast, napríklad Japonsko alebo Maďarsko, uvažujú skôr naopak o znížení priamých daní, o zatraktívnení napríklad podnikateľského prostredia. Zároveň je to odpoveď na to, tá potreba udržania konkurencieschopnosti, prečo tá časť zvyšovania daní, tá horká časť konsolidácie sa sústreduje na nepriame dane. Toľko z mojej strany. Zároveň posledná poznámka, prečo kapučino. Špecifickým, pokiaľ hovoríme o tom rozpočte na rok 2011, horkú kávu môžete vypiť, aj keď vám vychladne. Ako sa to stalo dnes ráno. Kapučino, ak necháte vychladnúť, to naplnené mlieko splasne a aj ten vizuálny, ale aj chuťový efekt nakoniec nie je taký, ako ste očakali. Preto som tie škrty hovidalko označil, im priradil tú takú tú príjemnejšiu časť toho nápoja. Pokiaľ ide o tie výkladky na budúci rok, ak hovoríme o opatreniach, ako sú zvýšenia DPH, ktoré v prípade Slovenska v medzinárodnom porovnaní je naozaj veľmi mierne, tam tie očakávania sú jednoduché, prestavia sa registračné pokladnice a začne cinkať viac daňových príjmov. V prípade tých plánovaných škrtov o verejných výdavkoch, veľký dôvod na opatrnosť voči výhľadkám slovenského rozpočtu na budúci rok je to, či sa tie škrty vo výdavkoch budú skutočne tak, ako boli naplánované, a to dostatočne čas, inými slovami, či ten plán rozpočtovej konsolidácie si dokážeme vybiť v takom formáte, ako bol navrhnutý, a či sa nestane, že politickými odkladmi nám tá pena tých z pohľadu tajomníka menej bolestivých častí konsolidácie, teda úspor po verejnom sektore, či nám nesprasne, či nám celý dojem z toho nápoja nepokazí, a či nám naopak snižuje to, čo učili Maďarsko, teda viac horkej kávy neskôr. Toľko z mojej strany na úvod. Ďakujem. Ďakujem pánovi Baňovi. Poprosím teraz, aby sa slova ujala.